Kamaráti, veľmi pekne vás pozdravujem. Máme tu ďalšie zaujímavé video na základe spolupráce so spoločnosťou Barberco. Ako si môžete všimnúť, tak máme tu nové strojčeky od značky Smart Brain, kontúrka, veľký strojček. A ja som úplne v očakávaní, že môžem skúsiť unboxovať, čo to pravidelne v podstate nerobím. Môžem unboxovať strojčeky od tejto značky. Okrem toho, že som ambasádor pre úplne inú značku, tak som fakt poctený, že som dostal oslovenie testovať, otvárať a vyjadriť svoj názor. Poďme sa na to pozrieť, máme tu, ako vravím, kontúrku a normálny strojček. Ja som to testoval na niekoľkých klientov, začíname kontúrkou. Kontúrka, ostal som úplne prekvapený a zaskočený z toho, že aké kompaktné telo má táto kontúrka a ako je ostrá. Na druhej strane poďme ďalej, strojček s nastaviteľnou pačkou, kvôli nastavovaniu rôznych veľkostí s nadstavcami, tiež úplne prekvapený z ergonomie, úplne prekvapený z toho, ako ide strojček ako taký. Dajú sa tam používať nadstavce, ktoré nie sú priamo od tejto značky, nebudem menovať, ale v princípe ide to absolútne skvelo. Vidíte, že taper fade sa s tým robí fakt, že geniálne, a prichádzame naspäť na moju obľúbenú zbraň, čo je kontúrka. Absolútne kompaktná a fakt som prekvapený, že je ostrá. Veľmi ľahko sa s ňou manipuluje, dokážem sa s ňou dostať na komplikované miesta. A to čo?